Richard, ahoj. No, minule sme strihali ručne, manuálne. Tak. Dnes budeme strihať ručne, ale elektricky, áno? Presne tak, presunuli sme sa do 21. storočia. Konečne! Z tej manuálnej roboty ideme do nejakej elektriky. Hej. Budeme sa venovať len jednej téme, a to je strihanie živých plotov. Áno. Keď si pamätáš, tam sme behali s dvoma nožnicami. S tými veľkými, áno. Pákovými nožnicami. Uh-huh. No a tu máš pripravené vlastne tri druhy elektrického akumulátorového náradia, čiže nepotrebuješ tomu žiadny prívodný kábel, proste je to na baterky ľudovo povedané. Je skvelé. No, máš tu rôzne veľkosti. Celý rozdiel akurát v tej veľkosti, čiže toto je na nejaké menšie kríky, krušpány, buksusy a tak ďalej, ktoré chceš nejako pekne tvarovať, kde vlastne ten princíp je presne ako pri tých nožniciach, že dva nože proti sebe sa vlastne hýbu a pekne ti to odrežu. Na nejaké väčšie, napríklad tuje alebo proste konifery, nejaké veľké živé ploty, samozrejme potrebuješ väčší záber a aj trošku iné manipulovanie dvoma rukami. Ten pohyb je ten istý. Čiže sú to dva nože protibežne idúce. Áno. Rozdiel už je možno v tom, že na týchto väčších strojoch je 18-voltová batéria 2-amperhodinová. Dlhšie vydrží, áno? Dlhšie vydrží, potrebuje to aj väčší výkon samozrejme na tomto. Tým, že je to jednoručne, stačí tá 10,8-voltová batéria. Hej. No a keďže živé ploty môžu byť aj do určitej výšky, tak existuje takéto náradie aj teleskopické. Toto som ešte nevidel, priznám sa. No vidíš, ďalšie prekvapenie. Vždy sa niečo u teba naučím. Dá sa to vysunúť ešte viac? Ten výsuv máš... Aha, a s tým vlastne pohybuješ. Toto je maximálny výsuv, kde máš nejaký dosah 2,5 metra. Aha, tak to už je úžasné. Čo je ešte druhá zaujímavá vec, že ty vieš vlastne nastavovať si túto hlavu do rôznych úhlov. Mm-hmm. Ty môžeš strihať rovno, keď zarovnávaš vlastne vertikálnu líniu, ale keď to zhora chceš zarovnať, áno, tak vlastne si to takto zacvakneš a ideš vlastne do výšky podľa potreby. Tie čepele fungujú takisto ako pri tisku. Presne tak. Čo je napríklad zaujímavé, že keď máš viacero tohto náradia, máš univerzálnu batériu, vieš prehadzovať z jedného stroja do druhého, nemusíš mať viacero nabíjačiek aj batérií. Skvelé. Koľko tá batéria vydrží? Koľko môžem v kuse strihať? Celé to záleží od toho, čo strihaš. Ano. Reálny čas tu očakáva nejakých 15-20 minút práce podľa hrúbky konárov, ktoré strihaš. Keď dojde batéria, čo treba urobiť? Vybrať ju, dobiť, áno? Väčšinou sa to dodáva s dvoma batériami, čiže vieš kontinuálne pracovať. Aha. Zatiaľ, čo jedna sa dobíja, druhou pracuješ. Tá dobíjačka bude 15 alebo 30 minútová, aj tá 30 minútová po 15 minútach už je dobitá na 80%. Uh-huh. Čiže aj keby sa ti to po nejakých 15-20 minútach intenzívnej práce vybilo, uh-huh, tak zoberieš druhú batériu, pokračuješ ďalej, medzi tým sa ti tá prvá vybitá dobíja a v podstate vieš kontinuálne pracovať. To je super. Čo údržba? Vieš čo, údržba je veľmi jednoduchá. V podstate ide len o nejaké olejovanie týchto nožov, aby tam nedochádzalo k nejakému treniu a prípadne nejaká ochrana voči hrdzi. Dajú sa samozrejme aj vymieňať, prípadne brúsiť. Hej. No a dôležité je samozrejme, keď to odkladáš, ja som dal dole z toho kryt, ale odkladať to vlastne, aby tá čepel bola chránená vlastne s takouto ochranou. Čo robiť s baterkami, aby čo najdlhšie vydržali? Tak dôležité je hlavne nenechať si ich vonku v záhradnom domčeku, kde mrzne, pretože pod 5 stupňov každá batéria vlastne strácila na tej kapacite. Dôležité je to dať na nabíjačku a nabiť to na plnú kapacitu a takto odložiť. Ano. Najar skontrolovať, na akej kapacite to je a začať pracovať, prípadne dať na dobíjačku. Dôležité, aby to nebolo vybité, skladované, pretože potom fakt to stráca kapacitu a nejakým spôsobom sa tá batéria môže aj poškodiť. Takže radšej si to zobrať k sebe, možno aj do spálne. Môže si to tam dať, nie je to na stíhanie vlasov, ale je to dobré mať niekde v pivnici aspoň.